Takže začneme predstavením vlastne komponent, ktoré tu máme. Tady tá krabička nám simuluje akumulátor. Momentálne je tam nastavených nejakých asi 160 V. Prejdeme ďalej. Tady je riadiacia jednotka, ktorá má vlastne len jeden potenciometr, simulujúci plynový pedál a potom komunikáciu s meničem po zbernici KEN. Tu je frekvenčný menič z formule FSE04, nastavený na nový motor. A tu je motor pripojený k brzde. Brzda momentálne drží nulovú rýchlosť, to znamená, že vlastne akýkoľvek odpor brzdí. A brzda samotná nám ukazuje moment na tady ten číselníku z ručičku, kde si môžeme odsledovať presne, jaký mechanický moment pôsobí proti brzde. Môžeme ukážku završiť tým, že motor roztočíme pomocou dynama, vlastne, ktorý je súčasťou brzdy, do nejakých otáček. Roztočíme to do nejakej rýchlosti. Môžeme dať tak, neviem koľko je to otáček. No. Poďme sa pozrieť, koľko je to otáček za minútu. To nám ukáže frekvenčný menič. A je to momentálne nejakých 1300 otáček za minútu. Takže môžeme ešte zvýšiť rýchlosť. Rezonancie z brzdy sme sa stratili. No a teraz vlastne môžeme začať brzdiť proti tejto brzde motorom a budeme sledovať moment. Takže ja začínam brzdiť. Maximum pro tento motor je 36 Nm. Máme maximum. Takže sme dosiahli maximum, čo zvládne motor krátkodobo. Po takomto teste sa teplota vlastne nejako nezmenila. Motor je vlažný, môže mať nejakých do 30 stupňov Celzia. Frekvenčný menič, tu je vlastne chladič, ten má ešte menšiu teplotu.